Mesto Žilina už pred 2 týždňami dokončilo výstavbu 400 nových parkovacích miest na sídliskách Solinky, Vlčince a Hájik. Avšak nové parkovacie miesta vznikli aj na starších sídliskách. Nedávno pracovníci dokončili parkovaciu plochu na Bajzovej ulici na Hlinách 6. Vzniklo ich tam 26, takže som veľmi rád, že aj na starých sídliskách alebo na tých hlinských sídliskách vznikajú nové parkovacie miesta. Nie je to veľa, ja som si toho vedomý, ale treba to považovať za prvú lastovičku, pretože my budeme ďalej pokračovať vo výstavbe takýchto parkovacích miest. Budeme využívať všetky plochy, ktoré sa dajú, a popri tom v budúcom období rozbehneme aj výstavbu parkovacích domov. Mesto upravilo aj existujúce miesta a tam, kde sa dalo, vznikli nové. Vyzerá to tak, že riešenie parkovania v Žiline bude možné už iba cez garáže a záchytné parkoviska, pretože na iné rozširovanie miest už jednoducho nie je priestor.